No to zišlo z toho, že v tom čase, keď som to začínal robiť, tak som mal síce nejaký domov, ale nejak som si uvedomoval, že to nie je to, čo naozaj chcem žiť. Ten život, ktorý som žil, vlastne tá práca, ktorú som robil, to miesto, kde som býval. Tie pesničky boli ako moja terapia. Oni mi pomohli si uvedomiť môj vzťah k samému sebe a ako keby nájsť taký ten vnútorný domov. A o tom to celé je, že na to, aby som ja vedel žiť ten svoj život taký, ako chcem sa manifestovať tým, kým som, tak na to je len potrebné byť prepojený s tým svojim vnútrom a tým, jak to mám vo vnútri. A o tom je domov. Jasné, že sen každého hudobníka je ako keby vydať to svoje dielo na platni a na CD-čku a je to veľmi pekné a tiež si uvedomujem tento rozmer, ktorý tam mám, že by som to veľmi chcel. Ale na druhej strane si myslím, že práve tento crowdfunding je tá cesta, že mať to spoločné dielo, že keď sa nájdu ľudia, proste, ktorí zarezonujú s tými pesničkami a ktorí si tam objavia nejaký svoj vlastný príbeh v nich, tak vtedy mi to začne dávať zmysel. A ďakujem každému, kto prispieje a budem sa tešiť z toho, že to nie sú len moje pesničky, ale že sú to naše pesničky. Ďakujem.